tam myslím, že od toho gólu, ktorý sme dostali v 3. minúte alebo v 4. minúte, ktorý si myslím, že dosť poznačil ten ďalší vývoj, pretože super, samozrejme, okrem toho, že má svoju kvalitu, tak bol inak, dostal sa na koňa a potvrdzoval to prakticky celý zápas. V našej hre bolo strašne veľa nepresností, čo naopak super nerobil takéto chyby, ale myslím si, že vyhral zaslúžene. Tam nebolo čo riešiť. Myslím, že toto je najlepšie mužstvo, ktoré je v našej súťaži a hovorím, môžem iba pogratulovať tomu nášmu superovi za dnešný výkon. Jednoducho bol lepší vo všetkých činnostiach. Hovorím, neviem, ako by sa to vyvíjalo, keby sme nedostali ten gol v 4. minúte, bolo by to možno iné, ale to je už len teraz taká hypotetická otázka. Jednoducho, od tej 4. minúty bol super lepší a vyhral úplne zaslúžený.